Máš za sebou aj trošku iné veci, vážnejšie, dievčenského rázu. A veľmi sa to ináč spája s emetofóbiou. To je, neviem, či poznáš, to je strach zo zvracania. Ja to aj, to, že to hovoríme, je to sila. Tento deň nebol dobrý. Tento deň som mala proste ozaj silnú depresiu, nespravila som nič. Kúpila si dom 22, čo? Hovor, vyprávaj. Dobre, ale späť k tým pozitívnym veciam. Jani, vítaj. No, ďakujem. Jani, ja tu vidím, že tvoj TikTok má 262 000 ľudí a YouTube 100 000. To sú extrémne veľké čísla. Ja si to ani neuvedomujem popravde. Ja som veľmi taká, že ja si tam kedy šupnem videjko a proste som rada, že ľudia pozerajú, ale vôbec akože nikdy som sa nepozerala tie čísla, takže... Dobre, ale vráťme sa k tomu, že ako? Vieš, tá pointa to, že ako? Toto si pravdepodobne budovala a nešlo to len tak z rok na rok, že buduješ to už veľmi dlho. Áno, presne tak. Určite to nešlo len tak z ničoho nič. Začala som sa tomu aktívne venovať cez COVID. A to mi trošičku pomohlo, pretože ľudia boli doma. Áno, a nudili sa. Áno, a pozerali ten YouTube, takže vtedy akurát som akože tam začala veľmi často postovať. Ja som sa sama doma nudila, takže som robila videjka. Postupne tam potom som postovala vlastne trailery na tie videjka na TikTok a postupne sa takto ľudia akože premiesňovali, že TikTok, YouTube a tak ďalej. A samozrejme aj predtým som už tvorila videjka ešte pred covidom, ale to som ukazovala len mojej mamine. To boli vždycky, že postriala som, natočila som, mamina pozri. A to je všetko. Nikde to nešlo, len proste som to ukázala, že nech sa páči. Ale... Čiže tieto čísla sa ti vytvorili v rámci covidu? Áno. Vtedy mi všetci vlastne takto, že tam ma to tak odštartovalo, by som povedala, že tam veľa ľudí proste kupovalo môj merch, veľa ľudí bolo na rôznych zrazoch potom po covide. Proste sa to tak, ako keby tak nabublalo až do toho, že všetci ma proste chceli vidieť, že to bolo super a neviem čo, takže ja sa moc teším za to, že som vtedy vlastne tvorila a nebola som len tak, že som pozerala seriály alebo niečo také, takže vtedy som práve, že najviac makala na sebe a dávala to von a dosť sa to akože... Tak gratulujem. Je to, kým náš podcast bude mať 100 000 followerov, tak to si ešte počkáme. Ale je to krásna cesta podľa mňa. Keď to človeka baví, tak to je super. Áno, tiež si myslím. Jani, ty sa vlastne akému obsahu venuješ na tých sociálnych sieťach? Tak ja som najprv začínala s takými veľmi funny videjkami, čokoľvek ma napadlo. Väčšinou som si brala inšpiráciu zo zahraničia. Ja moc nemusím československých influencerov a tak ďalej, že ja akože... Ani ja inak, ale nikomu to nehovorím. Hej, že akože nepozerám ich, hej, že ako nie je to problém, že sú tu, akože ja som akože s veľa ľuďmi aj kamarát a takto, ale nesledujem ich, že nevyhľadávam ten obsah. Takže ja som väčšinou prinášala tie práve zahraničný content sem na Slovensko a preto sa to tak trošku akože tak začalo odrážať a hlavne napríklad veľmi populárna séria bola, že 24 hodín jem. To strašne veľa ľudí proste, že 24 hodín jem jedlo tak, ako sa nemá jesť napríklad. A jedla som proste burrito zo stredu. A takéto veci, že také veľmi, alebo cestoviny po jednej cestovine som si namačala do omačky a takéto, že divné veci. Alebo ešte veľmi populárne bolo, že 24 hodín jem porcie, ktoré sú napísané na obaloch. Na obaloch je napríklad napísané, že jedna porcia je 100 gramov, jedna porcia je toto, takže podľa porcií akože som jedla, takže to veľa ľudí napríklad zaujímalo. A to je zaujímavé. A to vydržala si 24 hodín jesť reálne? Ono to je, že 24 hodín, to je jeden deň. Je to normálne, že od rána do večera. A niektorí ľudia na to akože boli takí, že ale že však mala by si jesť do rána, ale ja som bola taká, že ono to je taký len názov, 24 hodín jem. To je akože veľmi také populárne z zahraničí, že tento taký formát videa. Dobre. Čiže napríklad si uvarili cestoviny, bolo ich tam 100 kusov a potom si po jednej celý deň... Nie celý deň, ale akože vždycky som mala raňajky, obed, večeru a vždycky niečo iné som jedla vtedy. Takže tam strašne veľa ľudí akože sa veľmi... A to je zaujímavé, že sa ľudia dívajú na to, ako druhí ľudia jedia. Áno, ale vždycky som to musela spraviť nejak akože zaujímavo, že niečo tam, nebolo to len, že poďte so mnou 24 hodín jesť a proste ide, akože pozerajú na mňa, ako jem, ale bolo to vždycky niečo zaujímavé, že 24 hodín jem proste tak, ako sa nemá jesť, alebo podľa ABCD. Vlastne, hej, ja si spomínam, je ešte taká Ázia, alebo smer Čína, alebo neviem, ako to mám,
má to taký špeciálny názov a tam tí Číňania na TikToku strašne veľa vecí si dávajú do... To není ono, ale je to sa volá, že mukbang sa to volá. Mukbang. Áno. A to nerobím. Ale to bolo strašné, 5 vajec naraz si dajú. Áno, to ma nebaví pozerať teda. A to reálne akože, no dobre, vôbec nepoznám ten svet, preto sa pýtam. To asi nie je zdravé toto. Ja ani neviem, ja som si neistá, veľa ľudí napríklad ich obviňuje z toho, že to potom vyplúvajú alebo niečo také. Takže že to naozaj nejedia. Počúvaj, ale vieš, čo je zaujímavé, že som sa fakt na to ostala dívať, jak Číňan, tam je rýžové rezance, 5 vajec, 10 000 šitaké húb. Vôbec neviem, jak to funguje, ale bolo to zaujímavé. Ostala som sa na to tiež dívať. Je to niečo veľmi podobné ako ASMR. To je tiež také populárne na internete, neviem, či poznáš. To je také, že tie zvuky, že strašne veľa ľudí, že... Ja ASMR. Áno. Ja. ASMR, hej, že s nechtami po niečo dávajú a také veci. Takže aj na to sa napríklad furt pozerám a neviem prečo. Proste ani mi to nič nerobí, len sa proste pozerám. Je to divné. Je to divné, no. Dobre. No, ale vráťme sa späť k tebe. Dobre, takže a tá veková kategória, ktorá ťa sleduje, je aká? Vieš nám povedať to rozmedzie? Zo začiatku to bolo veľmi také, že základná škola, že také menšie baby, ale určite sa našli aj napríklad ich rodičia, čo mi písali, že máš super videjka, pozeráme to spolu, že to je bolo úplne také krásne. A teraz som vlastne si dala takú pauzu tvorenia na YouTube, čiže viacej som sa zameriavala na to moje mentálne zdravie a tak ďalej. Čiže tam sa mi viacej ľudí pridalo, čo sú takí, že 18+, ale doteraz, dovtedy, kým som vlastne tvorila úplne, že aktívne na YouTube, tak to bolo väčšinou pod 18, že takí ako menší ľudia. Ale ja som teda otvorená ako úplne každým, už ma zastavila v pohode aj proste mamička s deťmi, že toto pozerám, bolo super, takže zastavujeme veľmi rôzne vekové kategórie. Čiže máš taký mix na tých tvojich sieťach. Dobre. A prečo som si ťa zavolala do tohto podcastiku? Lebo som si všimla na tvojom TikToku, že tam máš názov, že Safe Place. Takže ty nie si influencer, ktorý robí keď to mám tak zo všeobecniť, ale máš za sebou aj trošku iné veci. Vážnejšie, dievčenského rázu, s ktorými bojuješ, s ktorými si bojovala a často sa o nich zmieňuješ na sociálnych sieťach. A keď sa máme baviť o tom všetkom, napríklad taká anorexia, poďme asi k tým úplne k tým začiatkom, že kedy sa ti to celé začalo diať, pretože tie veci, ako som ťa vnímala, sa ti nejak nabalili. Tak celkovo. A poďme úplne na začiatku, že čo sa tam udialo a ako si prišlo napríklad anorexii. Tak ja som už od veľmi malinkého veku mala také myšlienky, že dobre, že teraz si nedám a proste budem chudšia. A to bolo od veku, že 6 rokov. Že ja som vtedy proste povedala mamine, že nechcem to jesť, lebo proste neviem prečo. Vtedy mala si dôvod? Neviem sa už napojiť na to, že čo som vtedy rozmýšľala, ale určite to bolo niečo s tým, že ja som proste bola dieťa, ktoré nebolo chudé. Ja som bola úplne taká, že jak sa to povie, že krv a mäso, alebo nie, mlieko a neviem, ako sa to tak povie, že vlastne mala som proste väčšie ruky, väčšie brúško, ale ja som bola zdravá. Tak som bola proste, to mala byť moja postava, zdravá postava. Lenže ja som si všímala, že ľudia okolo mňa tak nevyzerajú. Takže som Sama si to všimla. Hej, keď som bola malinká, tak som bola taká, že okej, že tak možno sa so mnou budú baviť, keď budem akože chudšia alebo niečo také. Takže postupne som začala eliminovať jedlo, až prišlo k tomu, že mamina bola taká, že okej, že toto je divné. Takže ma zobrala do obchodu a začala som si vyberať, že čo len chcem akože papať. Tak len také, že začala som sa ako keby znova papať na rôznych tyčinkách a nejaké také vecičky, to ako malinká som si povyberala. Čiže od 6 rokov som mala takéto myslenie a veľmi sa to ináč spája s emetofóbiou. To je, neviem, či poznáš, to je strach zo zvracania. Ja to aj to, že to hovorím, je to sila. Pretože to už mám veľmi dlho. A vtedy okolo tých 6 rokov som akurát videla niekoho, ako mu je zle a tam sa mi to vlastne spustilo, že dobre, tak keď nebudem jesť, tak mi nebude zle. Tak som si to aj odôvodnila. Čiže boli to také dve veci spolu. Aha. Dobre, no ale strach zo zvracania znamená, že
nemôžeš vrácať, teda nebudeš jesť. Áno, to je veľmi zdravá rovnica inak. Ale keď náhodou ti prišlo sem tam na zvracanie, tak si to potlačila? Ja reálne neviem zvracanie potlačiť. Ja si nepamätám... Veľa z týchto vecí som úplne vymazala z hlavy, že takú traumu som mala, že ja už si nepamätám. Proste, že čo. Ale viem, že vždycky, keď mi bolo zle, tak som nemala až takú zlú tú emetofóbiu. Že vtedy som akurát bola šťastná v živote, bola, čo sa mi stalo, bola som chorá, tak vtedy som akože hej, ale nepamätám si to ako úplne zlú situáciu. Ak by som napríklad teraz, že mi bolo zle, čo aktuálne mám veľmi silnú emetofóbiu a s tým spojené panické záchvaty, tak neviem, čo by som spravila. Či by som si zavolala záchranku, neviem, ale ja by som sa asi... Počkaj, chápem to dobre. Tebe príde zle na zvracanie a do toho ťa chytí nejaký panický záchvat? Hej. Lenže to je taký celý taký začarovaný kruh, pretože ja si dokážem sama povedať, že mi bude zle. Ale pritom mi nebude zle. Ja si to len úplne v mozgu, tým, že ja sa z toho strašne bojím, tak mne prichádzajú proste do mozgu strašne také rôzne situácie, že OK, teraz ti bude zle. A ja teraz začnem, že o môj Bože, že prečo? A môj mozog, že neviem, len tak. Proste bude ti zle. Takže ja teraz začnem panikáriť úplne, že čo teraz? Čiže na to mám aj tabletky na ukludnenie, pretože ja sa pustím vlastne do takého panického záchvatu strašne veľkého, že ja neviem dýchať, ja furt len chodím, voľakedy to ide aj do toho, že sa musím proste buchnúť, aby som čo cítila. Takže je to taký začarovaný kruh tým, že vlastne, že ani mi nemusí byť zle, ale ja si poviem, že mi je zle. Takže je to sila. Prepáč, že ja sa skôr smejem z toho, že sama zo seba, že tu riešim nejakú jemnú migrénu dneska a ty musíš chudiatko riešiť vlastne celý taký zvláštny cyklus, ktorý sa odštartuje len z toho, že vlastne vidíš niekoho vrácať, nemôžeš vrácať, dostaneš do toho panický záchvat, do toho musíš tabletky na ukludnenie brať. Dobre. Riešila si to aj s nejakým odborníkom, tieto tvoje problémy? Veľmi, veľmi skoro. Ja som začala chodiť psychologička od mojich 10 rokov. Wow. No. Teraz by som ti zatlieskala. Pretože ja som vlastne už v škole ma chytali tieto panické záchvaty a až s tým, že ja som proste chcela ísť stále domov, že stále ma proste triaslo na hodine, nedokázala som na hodine byť, normálne som musela odtiaľ odísť a proste naozaj to bolo veľmi nepríjemné. Až tak, že tá moja trauma si to ani nepamätá poriadne tie roky tej základnej školy. Mozog to v podstate vyčlenil. Áno, veľmi mi to dal preč. Ja som napríklad robila krátky film o anorexii a väčšinu z tých vecí, čo som tam rozprávala, som si musela spomenúť s maminou, že čo sa dialo vtedy, lebo ja si naozaj nepamätám, že ako u mňa bolo to tá najhoršia anorexia. Že ja proste naozaj neviem, pretože tam mi to normálne mozog povedal, že radšej na to proste nemyslí. Že... Počká, ale už si v poriadku v rámci anorexie. Alebo ešte nejaký boj teda máš? Ja by som určite povedala, že sa to nedá vyliečiť. Je to niečo, čo je stále v tom mozgu. Dá sa to potlačiť. Dá sa to potlačiť? Áno, sú vlastne časy, kedy mi je fajn, ale sú napríklad časy ako teraz, kedy si proste pred jedlom musím normálne predstaviť sama seba a povedať, že OK, môžem alebo nemôžem. Že proste, že čím sa môžem nájsť alebo sa nemôžem nájsť. Takže... Takto sa trápiš. Ja neviem to zastaviť, bohužiaľ. Ale akože áno, ja vždycky hovorím mojim sledovateľom, že treba papať. To je pravda. Ja sa vždycky nejak sa donútim alebo nejak si poviem, že nechcem proste ísť naspäť do tých mojich časov, kedy som bola proste skoro v nemocnici a nechcem do toho naozaj ísť. Takže postupne si tak hovorím, že už som dospelá, už proste postupne sa učím mať sama seba rada. Proste, tak by som to asi povedala. Áno. A to som chcela trošku zavrátiť tej pointe, že ty keď si bola malinká, tak si vravela, že všimla som si na iných ľuďoch, že sú chudší ako ja, tak aby sa so mňou bavili, tak nebudem jesť, aby som tak vyzerala. A ty si to tak od malička pravdepodobne mala v sebe. A teraz otázka znie, že prestala si papať kvôli tomu, aby ťa ľudia mali radi? Nemala si tam teda tú hodnotu, alebo...
Nevieme presne, pretože pani psychologička sa akože snažila dostať zo mňa, že jak to vlastne začalo, prečo. Ale čo sme tak prišli na to je, že my sme v rodine, ešte s mojím tatinom a s maminou, nemávali napríklad, že spoločne sme jedli. Že my sme to mali veľmi také, že veľmi rozdielne, že proste, že mamina jedla vtedy, tatino jedol vtedy, ja som jedla vtedy, že nikdy sme nemali spoločný obed, spoločnú večeru. Čiže tam to asi začalo, že vlastne, že nebol ten taký ten zdravý vzťah k tomu jedlu, že poďme si spolu sadnúť, poďme sa napapať a tak ďalej. Že vždycky to bolo také, že OK, idem ti spraviť jedlo, tu máš papaj proste, ale to je také, že asi, že kde to tak začalo. Tak mi teda povedala tá psychologička, že tak to môže byť. Takže to bol asi ten začiatok, ale takto som vlastne od tých 6 až do voľakých 12 fungovala, že raz to bolo dobré, raz to bolo zlé. S tým, že v tých mojich 14 som mala tú najhoršiu anorexia. Ale tvoja rodina o tom vedela, teda aj mamina, aj ocino, alebo to bol ten case, že si to tajila? No, najprv nevedeli, že čo, lebo vlastne keď som mala tých od 6 do 10 som nechodila tej psychologičke, takže to bolo také, že mamina sa snažila, aby som papala, že bolo to také, že raz hore, raz dole, raz som papala, raz som nepapala. Ale potom, ako ma zobrala tej psychologičke, tak tam vtedy prvý raz počula mentálna anorexia. Že akože to vlastne slovo, že OK, že tak asi niečo to bude, pretože dovtedy sme nemali ani nemáme na to vlastne žiadne, nebolo o tom vedieť vo svete vôbec. Neboli dostupné informácie? Áno, presne. My sme... A prepáč, Jani, koľko ty máš rokov? Ja mám 22. 22, Tam sa to, nespája sa to náhodou s tou, presne, že s tými sociálnymi sieťami a s tou mladou generáciou, lebo... Vieš, že teraz sa také nové veci naraz vznikajú a objavujú sa, že či to nie je náhodou tým, lebo Instagram, Facebook je to s nami 15 rokov, ak sa nemýlim. Že, ja si nepamätám, keď som mala tú akože najhoršiu anorexiu, že by to bolo zo sociálnych sietí, pretože ja som mala takú depresiu, že ja som vždy odložila mobil a nepozerala sa na mobil. Takže to asi nie, ale určite si viem predstaviť, že v tomto období to tak je. Pretože ja sama som si musela normálne pozablokovať určitých ľudí na Instagrame, pretože proste nedávali mi to, čo by som chcela, aby mi človek dával mi jedine to, že som sa na seba pozrela, že OK, že ja chcem vyzerať takto. Že to nebolo už normálne rozmýšľanie. Takže... Ale už teraz vie, že polovica tých Instagramových účtov sú fejky. A filtríky. Áno, presne tak. Poznám to, pretože som v tej branži, takže určite viem, že niektorí ľudia proste používajú filtre a dá sa veľmi jednoducho zeditovať fotka, aby proste tam neboli vidieť boky, alebo ja neviem čokoľvek, kto chce. Alebo pupák. Áno, takže dá sa to. Ale teda vravím, že vtedy som nerozmýšľala nad tým, ale teraz viem, že aj keď idem do takých horších časov, že zase začnem rozmýšľať nad tou anorexiou, nad tým, že nemám jesť a blablabla, tak viem, že mi nepomáhajú tie sociálne siete. Takže určite si viem predstaviť, že ľudia vo veku, kedy som ja bola 14, teraz napríklad, je to ťažké. To si aj neviem predstaviť, že keby som mala proste vtedy Instagram a pozerala by som sa na tých ľudí, ako vyzerajú, že či by som vôbec aj neskončila v tej nemocnici nakoniec, keby som také niečo mala k dispozícii. Určite. No. Ja som strašne rada, že som taká staršia generácia a že som mala presne to detstvo bez telefónov, sociálnych sietí a že sme hrávali futbal, hokej a nič také neexistovalo. A teraz postupne prichádzame na to, že mladšia generácia začína bojovať s úplne absurdnými vecami, ktoré neexistovali. Nie sú dohľadané informácie, že áno, tie sociálne siete niečo s nami robia a je veľmi dôležité o tom rozprávať. Presne tak, ako ty otvorene o tom rozprávaš. Presne tak si hovorím, že som strašne rada za tých ľudí, že mňa akože sledujú určite, pretože ja im poviem, ako to je. Poviem im proste, že tento deň nebol dobrý, tento deň som mala proste ozaj silnú depresiu, nespravila som nič. Tento deň som sa nemala rada, ale nakoniec sa mám rada. Počkaj, ty si spomenula depresiu. Aj o tomto sa budeme baviť. Ale ja ti takto do toho vstúpim, že s čím zdôverujú sa ti s niečím ľudia? A keď áno, s čím? Určite. Veľa ľudí ma kontaktovalo ohľadom anorexia, ohľadom problémy s jedlom, poruchami príjmu potravy. A aj som dokonca robila veľa rôznych
prednášok po školách. Takže toto mi veľa ľudí písalo, aj píše a vždycky sa ich snažím nejak povzbudiť a keďže ale nemám čas všetkým sa venovať, pretože tých správ je strašne veľa, tak vždycky ich vlastne odkážem na ten môj krátky film a potom následne im dám vedieť, že aké sú aktuálne prostriedky, spôsoby, ako sa dá pomôcť. Takže to je krásne. No, že nejak sa snažím pomôcť, hlavne tým môjim príbehom, aby vedeli, že naozaj do toho nechcú padnúť, lebo nebolo to príjemné. A v rámci toho tvojho krátkeho filmu, kde ho môžeme nájsť, alebo kde si ho môžem pozrieť? Je na YouTube. Spravili sme pre neho celú vlastne predpremiéru. Bola tam aj pani psychiatrička pozvaná presne, čo sa orientuje na poruchy príjmu potravy, takže sme s ňou mali rozhovor. A bolo to celkovo úplne super, pretože to bolo niečo, na čo som pracovala od 16 a tento projekt je jeden dôvod, prečo ma vytiahlo vlastne z tej anorexie, pretože som si proste povedala, že na Slovensku nie je dostatočne veľa informácií o tomto a proste potrebujem o tom hovoriť. Takže od 16 som na tom veľmi akože pracovala, rôzne scenáre, všetko som vymýšľala, až nakoniec vlastne som našla človeka, ktorý to so mnou natočil, postrihal a nakoniec je to vonku, takže sa z toho teším. A ja sa teším z teba, lebo normálne si ma zaskočila tým, lebo influencerov bereme nejak, alebo influencerky. Kozmetické prípravky a kódik a zľavový kódik a neviem aké produkty a tak. Bereme ich jednoducho, poviem to veľmi zle, že ich tak berieme. Ale ty si ma teraz zaskočila, pretože na 22 rokov riešiš, že totálne dospelácké problémy a snaží sa pomáhať ostatným a otvorene o tom rozprávaš. Čiže ty nie si taká tá influencerka, že chcem rýchlo zarobiť na produktoch a nechajte ma tak. Tak to vôbec, to ja ani veľa spolupráci dokonca aj odmietam. Nie som taký človek, že by vieš všetko. A vieš povedať teraz niekoho takého, že koho si odmietla? Že kto ti... To neviem, či môžem. Nemusíš že značku, ale skús nás nejak okay. Takže... Tak kontaktovali ma z plastické operácie napríklad. A ja, že no tak way. Toto je úplne mimo mňa, že pozreli ste si môj profil. Proste, že ja som úplne za to, že každý sa má rád takého, aký je. A oni, že máme vám plastickú operáciu zadarmo. Ja, že nechcem. Proste ďakujem. Alebo potom... Normálne by ťa vzali za reklamu pod nôž zadarmo? No, tak. A normálne ty tam máš, že safe place, otvorenie od tých... A toto si dovolili. Áno, alebo že... rôzne vapy, fajčenie a ja, že však ale ja všetkým hovorím, že nefajčím, nepijem, nedrogujem nič proste a takéto veci ma oslovujú, alebo CBDčka a takéto, že však to je úplne mimo mňa. Alebo dokonca jedna taká vlasová značka, ktorú veľmi nemám rada, pretože je všade a nefunguje. Ja som to skúšala a nefunguje. Takže vždycky, keď proste za mnou dojdu... Vidím, že si to odmietla veľmi veľa. No, akože ja som stále... Takže ty si tak, keď to počúvam, ty si naozaj taký ten, že originálny influencer s hodnotami. A je to veľmi pekné. Že... Je to veľmi pekné. Tak to ďakujem. Vieš, koľko influencerek by šlo po ten nôž? Lebo zadarmo? Áno. Ja som si to ako vedela predstaviť, že určite niekto by si to dal, ale ja som aj som nad tým, vieš o tom, že som nad tým aj rozmýšľala, že kokos, že zadarmo. A potom, že nie. Nikdy nič nie je zadarmo. No. To vieme. A čo by si dala urobiť? Ja strašne nemám rada svoj nos. Hej, sme dve. Ale práve, že tie sa strašne hodí. Mne sa strašne páči na tebe. Prosím. Počúvaj, keď ťa zase oslovia, hoď mi na nikoho. Mám taký pocit, že máš nejaké také talianské, ako keby také korene. No tak to vôbec. Nie? To lebo strašne to tak vyzerá úplne, že lebo Taliani majú strašne krásne také nosy, také jak sa to povedať, definované. Také, ja už teraz sa mám rada. Ja budem s tebou bez kamoška. Ale teraz si ma zaskočila, že prečo by si chcela zmeniť svoj nos, veď ho máš... Kvôli sociálnym sieťam, ja by som povedala. Pretože ja som doteraz absolútne sa na to nejak nepozerala. A čo ti píšu? Nie, že im písali, ale proste všímam si, že tie pekné baby, že proste majú také krásne nosy, krásne tváre. Ale veď aj ty ho máš krásny. Ale pozor, to je presne to zrkadlenie, že ty ho vidíš. Áno, inak. Preto sa mi strašne páči jeden quote z jednej pesničky a je tam také... Prepáč, čo sa ti páči? Výrok. Z jednej pesničky, tak. A je tam vlastne niečo dané, niečo také povedané to po anglicky, ale teda preložím, že
rada by som ti dala moje oči, aby si sa na seba pozrela. Že to je tak krásne, že som si normálne rozmýšľala, že si to dám natetovať, pretože to mi hovorila tak strašne často moja mamina, že keď som bola úplne v troskách, že som nič nejedla, tak ona mi proste vždycky povedala, že bodaj by si sa videla mojimi očami, že proste jak si proste pekná, prečo si toto robíš a takéto veci. Takže. Ja som ťa čakala v aute pred budovou a naozaj toto je Janka, hej, že si veľmi krásne dievča a veľmi inteligentné a naozaj nemáš prečo riešiť napríklad plastiku nosu. Ja tam nič, dobre, u mňa je to trošku iné, ale u teba máš ho symetrický, máš krásny tvár, hodí sa ti k tvári a to je presne to, že ty sa pozrieš do toho zrkadla a vidíš ho inak. A to sú možno tie psychologické veci, s ktorými asi každý jeden z nás bojuje. Každý máme tú čiernu skrinku a u teba je o tom to krásne, že ideš s tým von a dokážeš aj ostatným pomôcť. Hej, ja som sa o tomto podcaste rozprávala so psychologičkou, včera som mala akurát sedenie a hovorím, že akože teším sa na to strašne. A psychologička mi vlastne povedala, že vie, prečo to viem rozprávať a je to preto, lebo ja som sa ako keby dala si preč tie city ohľadom tých tém. Že ja som bola na tom vlastne... Že ty sa na to pozeráš tak s nadhľadom. Áno, že aj keď sa mne to stalo, tak ja na to, aby som sa cez to dostala, som sa ako keby odpojila od toho. Že je to nejaký príbeh, ale nevnímam to ako môj. A preto... To je úžasné. Úžasná vlastnosť toto. Je to v jednej strane také dobré, že nemusím sa nad tým proste zamýšľať, neviem čo, takéto veci, lenže ja to robím vo veľa veciach a vo veľa veciach napríklad nemám potom vôbec žiadny pocit. Že ja napríklad... Napríklad aj vo vzťahoch? Áno. Veľmi ťažko. Veľmi ťažko napríklad sa do niekoho zalúbim alebo niečo také, že dokážem sa tak dať preč tú senzitivitu z tých mojich pocitov. Úplne, že toto je vlastne tá jedna z tých tém. Tá anorexia a ten body image a všetko takéto je niečo, čo som sa úplne odpojila od toho. Akože stalo sa mi to, ale tá moja ako keby tá odpoveď tej mojej traumy bola, že daj to preč, proste nestalo sa to. Takže preto o tom viem rozprávať. Že to je také... Je to na jednej strane to dobré, že sa dokážem odosobniť od vecí, na druhej strane veľmi ťažko prežívam radosť a smutok. Ja som teraz veľmi taká neutrálna. A to je taký, ja by som to opísala ako taký manéver môjho tela na to, aby sa zachovala psychika v poriadku. Lebo tých vecí, čo sa mi podialo, je strašne veľa a moja psychika mi proste povedala, že to sa ti nestalo, nepamätáš si to. Že úplne proste... A mozog to vytlačil. Áno, úplne vytlačil. Presne tak. Takže ja na veľa takýchto mojich tých rokov, tých teen rokov sa musím pýtať ľudí, že čo sa stalo. Že nepamätáš si. Ja si nepamätám. A preto je to také veľmi zaujímavé, že ja som v tých mojich teen rokoch neriešila vôbec chlapcov. Ja som proste neriešila absolútne také veci, ktoré normálne akože môj rovesník rieši. Takže toto je také veľmi zaujímavé, že ja som ako keby neprežila tie moje teen roky. Ty si tak veľmi rýchlo vyrastla. Áno, mám taký pocit. Áno, je to pravda. Už vlastne... Áno, lebo ty máš 22, ja mám teda 31 a ja vidím... Ďakujem. Bože, ty budeš moja najlepšia hostka, ako som tu kedy mala študovať. Daj mi ešte niečo pekné. Že viem sa rozprávať aj s mladými, aj so staršími, ale u teba, už keď si začala rozprávať, si vrajím, že ale ty nemáš mentálny vek 22. A je to vidno a je to aj cítiť. Tak to som rada, pretože aspoň tie traumy a to všetko, čo sa mi stalo, je dobré na to, že vlastne ja už rozmýšľam trošku inak. A preto napríklad aj vo vzťahoch nemôžem ísť do vzťahu s niekým, kto je mladší napríklad. Že už sa mi to ukázalo ako úplne že zlý nápad. A vieme, že chalani trošku neskôr dospievajú. Áno. To mi vždycky mamina hovorila, že je to tak. Daj tam pár rokov, lebo akože oni trošku neskôr, takže ja som už trošičku inde s rozmýšľaním, mám taký pocit. Hlavne kvôli tomu, že ja som vlastne už nebývala s maminou od 17, ja som sa proste ako úplne dala preč, takže ja som od 17 som na všetko vlastne sama. Takže akože ja mám rada svoju maminu všetko, ale išla som, od 17 som veľmi až moc sebestačná. Že nenechám si pomoc od ľudí, že proste som taká, že ja to spravím. Ale niekedy je to veľmi ťažké.
Áno, že niekedy si viac asi aj tým ublížiš, ako... Pretože je prirodzené vypýtať si pomoc. A ja som sa to dlho učila, presne aj to, čo máš ty, že chcela som byť veľmi rýchlo sama sebestačná a nakoniec som na to doplatila, že potom som bola unavená, nervózna, pretože nechcela som pomôcť. A pravdepodobne si prešla aj ty niečím takým a možno tam, a chcem naviazať na tie ďalšie tvoje príznaky a veci, ktoré sa ti diali. A neviem teraz, či poviem dobre tú skratku.